Pane, vďaka, že nás obklopuješ spredu i zozadu. Vďaka, že kladieš svoju ruku na nás, na mňa a hovoríš, dávam ti svoj pokoj. Nie ako svet dáva, ja ti dávam svoj pokoj. Môžeme ho priam tak fyzicky vnímať, ten pokoj, ktorý prichádza. Možno tam, kde boli napäté svaly, sa vám uvoľňuje všetko. Prijímajme to, čo Boh dáva, prijímajme Jeho slovo, Jeho mannu, tak ako ľud na púšti. Učíme sa žiť z toho, čo nám Boh dáva. Vystierame prázdne ruky, Pane, Ty ich naplníš, aby sme mohli potom ísť do sveta niesť Tvoj chlieb, Tvoje požehnanie, Tvoj pokoj, Tvoju lásku. Oče, vďaka, že si tu s nami celý deň. Je to deň radosti pre Teba. Boh sa teší nad Tebou, ako hovorí v knihe Sofoniáš. Raduje sa, plesá od radosti. Akoby výska od radosti. Je tu s nami. Ale tiež nám chce povedať, počúval som vás
celý deň a chcel by som vám tiež niečo povedať. Chcem ti povedať, že ťa milujem. Že máš miesto v mojom srdci, v mojom náručí. Nie si sám.